Druhý host dnešného večera je Dubničan. Je rodený Dubničan, je to takisto hudobník, takisto hudobný producent. Privítajte prosím veľkým potleskom Juraj Žliška! Čau Jurko, ahoj. No, ja si ešte nebudem sadať, pretože keby si nám začal zvoniť, hučať alebo no, takto... Ja som čakal, že akože budem to opakovať, vieš? Že si dali ryby. Chceš kľudne, môžeme. Nie, pohodne, nechom sa dať. A nebo tých dokumentov dávať, že sú mi horšie ako Slavy? Nie, jeho som mal načiarkovaného, vieš, že to som ešte stihol. Tak to je, vidíš, keď si producent, moderátor a zvukár, a potom sen každého zvukára je, že poviem vám ten príbeh, keď som... Vieš. Zabil by som ho, lebo všetko to je tam prepálené teraz na tej nahrávke. Preto hovorím sem každého zvukára. Dobre, ale Ďuro to nebude robiť, aby som približil, náš druhý host je Jureš Liška. Inak... Som krstený Juraj, ale... Juraj si krstený, ale Jureš ťa všetci volajú, že? Na celom Slovensku, alebo dokážem povedať v Československu, taktiež možno, že aj v zahraničí. Na svete možno. Na svete. Tak, pretože tvoja hudba... A my sme veľmi radi, že... Nevadí, to je Jarová. To je... Hej, kľudne. Jaro ti to odpustí. Tu ich máš ešte kopec. Kľudne si otvor na vajci. To sú také krásne momenty reálne. Nádherné. Toto by si nevymyslel v scénáru, vieš? Nie, preto ani netreba písať scénáru. Ale ja na teba prezradím, že ty si hudobník, srdcom muzikant, teda začal si s folklorom. Stal sa s teba ako si hudobný producent a začal si, prišiel si... Jednoho dňa si proste prišiel na to, že to vieš tak nejako spojiť, masterovať, máš tie nápady. Kedy to vzniklo? Kedy to vzniklo všetko toto dokopy? Tak to bol samozrejme, to bol taký ten prirodzený proces, lebo tak samozrejme, keď sa človek narodí, postupne začne chodiť do nejakej umeleckej školy, začnú ho rodičia dávať, ja neviem, na folklórny súbor, že aby tam hral alebo tancoval. Ale postupom potom, vlastne ja nie som až taký úplne mladý, čiže za môjho času sa začali ešte len vyvíjať tak nejak počítače. To už nie je dnes ako dnes, ale vlastne ja keď som dostal svoj prvý počítač, tak väčšina ľudí mala na ňom nejaké počítačové hry. A ja som sa samozrejme hrával tie hry, ale kamarát donesol taký jeden program, ktorom sa dala, že skladať hudba. A pre mňa to bol zrazu normálne nový svet. Trakto? Nie. Volalo sa to Magic Music Maker. No a dovtedy vlastne ja som vedel iba hrať na ten hudobný nástroj a zrazu som mal nejaký nástroj nový, kde bolo veľmi veľa zvukov a vedel som z nich vlastne vytvoriť nejakú novú skladbu. A to som bol ešte fakt malý chalan, ktorý mal 12 rokov. A veľmi ma to bavilo, lebo som si zrazu začal skladať všelijaké také technoidné veci. Proste elektroniku som mal veľmi rád. A som si tak predstavoval, že aké by to bolo, keby som bol niekedy na nejakej veľkej diskotéke alebo hocičo niečo veľké a že tam hrám akože tú svoju muziku. No takto som mal 12 rokov. No a postupne som si tak, tie počítače sa zlepšovali, tak a ja som sa asi zlepšoval v tom tvorení hudby. Potom zase bola ďalšia taká fáza, že som začal veľmi hrávať ten folklor, čiže rôzne festivály po Slovensku a rôzne skupiny alebo folklorné súbory, rôzne projekty. Čiže som sa zase od tohto, tejto tvorby elektronickej muziky trošku vzdialil, ale potom zase prišiel taký zlom v mojom živote, kedy som mal že 25 rokov asi. A mám dojem, že to je taký zlomový vek v živote každého človeka, kedy si uvedomí, že čo chce robiť vlastne ďalej. Lebo keď máš 15, akože opustiť základnú školu a máš si vybrať, čo chceš robiť ďalej, aké povolanie, tak väčšina ľudí to nevie. A nevedel som to samozrejme ani ja, som išiel proste na strednú školu, kde išla väčšina kamošov, hej. A potom, keď skončíš aj tú strednú školu, tak ešte stále rozmýšľaš si decko, jednoducho. Keď máš 20 rokov alebo 21, to je ešte stále človek veľké decko. Ale až to je 25, keď sa to tak nejak mení, a vtedy som si uvedomil, že ma baví veľmi tvoriť hudbu. Jednoducho som na tom závislý, veľmi rád počúvam hudbu, rád ju robím, rád ju hrám. Čiže začal som sa naplno venovať hlavne tej tvorbe muziky v počítači. Samozrejme, že chodieval som aj hrávať naživo, ale tomuto som sa začal najviac venovať a začal som pripravovať album. No a vlastne my sme vydali album o nejakých 5 rokov potom. No lebo ten čas naozaj, že trvá, kedy sa vôbec... Ono ľudia si to predstavujú, že robíte hudbu na počítači a že to je len také halabal. Ale to je regulárne...
ako keby ste sa učili na normálny hudobný nástroj, že ja keď som chodil na husle, tak som chodil 7 rokov, plus ešte ďalšia nástava je 4 roky a vtedy vieš, že akože hrať na nástroj, ale aby si vedel naozaj, že zahrať, že niekto príde a zahraje mi toto, tak to trvá ešte ďalšie roky. No a veľmi podobné je to aj s tým počítačom, že keď chceš naozaj vytvoriť hudbu, musíš obsiahnuť naozaj všetko, či už rytmus, či už basu, melodické nástroje a všetko to nejak, aby to dávalo dokopy zmysel. Čiže to nie je tak, že si sadneš a za pol roka učíš, ale trvá to naozaj že dlhé roky, čiže... Ja prezradím, že viem, o čom hovoríš, pretože ty dokonca robíš také tutoriály, také videjka, kde vysvetľuješ, ako vznikol ten sound, ako vznikol ten sound. A tam naozaj môžete vidieť, keď si pozriete tieto tutoriály, že koľko hodín sa človek dokáže vyhrať s jednou nôzaj nejakou nuancou, ktorú potom, keď poslucháš počúvať, tak možno, že si to aj ide všetko. A ty si tam 8 hodín niečo krivku vyhýbal a skúšal, ako sa zopakuje. Je to pravda, ja tie tutoriály, ktoré robím, to som začal inak robiť tento rok počas korony, pretože keďže sa zrušili všetky tie podujatia a všetky tie koncerty, tak zrazu muzikanti nevedeli, že čo majú robiť. Väčšina teda muzikantov rozmýšľala, že čo bude robiť a ako sa vôbec uživia, aby mali tie peniaze. Ja som našťastie mal nejaké peniaze ušetrené, čiže ja som sa len nudil. A tým pádom... Nudil, samozrejme, že rozmýšľal som, ako zarobiť peniaze, ale zároveň mi skresla taká myšlienka, že nikto tu na Slovensku nerobí ako keby také tie videá, v ktorých vysvetľuje, ako sa má pracovať s tou hudbou. Že ja keď som začínal tvoriť hudbu, tak takéto tutoriály neexistovali. Neexistovali v podstate ani youtuberi v tej dobe. A naozaj, keď ste chceli niečo zistiť, tak ste to museli zistiť len na sebe. Bolo to len o tej, že vyskúšaš a pobavíš sa, hej. Ale v dnešnej dobe naozaj už je veľa ľudí, ktorí to aj vysvetľujú, ale väčšinou to vysvetľujú v angličtine. Takže ja som sa na to podujal, že to budem robiť v slovenčine, ale nie je to YouTubing, je to veľmi insiderská vec, lebo samozrejme ja sa nejdem hrať na to, že teraz budem mať veľmi veľa pozretí. Je to skôr pre takých mladých muzikantov, že ktorí chcú zabrnúť aj do tohto, že chcú robiť nielen elektronickú muziku, ale dnes už sa vlastne všetka tá muzika robí v počítači. Či už keď prídete do nejakého nahrávacieho štúdia, tak všetci nahrávajú do, už nie na analogové mašiny, ale všetci nahrávajú do nejakého softvéru. A s tým sa musíte naučiť samozrejme pracovať. Takže toto ja tak trošku vysvetľujem, že asi ako sa s tým pracuje. No ja som si osobne pozrel niekoľko tvojich vlogov. A nerozumel si tomu moc. No veľmi som tomu nerozumel, ako kvázi, že like muzikant. A lebo so žiadnym takýmto softverom nepracujem. Ale napríklad po tom pozretí už viem, že aha, preto to si použil ten efekt. A takto sa vytvoril ten efekt. Vieš, že tiež to je dobré aj pre nemuzikanta si pozrieť. No, áno, áno. To prvé video malo akože úspech, tie ďalšie už bolo jasné, že ľudia to moc nepozerali, ale už vedeli, že o čo ide. Nie, ono, ja si myslím osobne, že ľudia tým, že poznajú tvoju skupinu, poznajú, alebo teda vašu skupinu, nemôžem to len tak nazvať, že tvoju skupinu, lebo vás je tam viac, tak pre mňa osobne to bolo také, že pozrel som si aj to prvé a potom tam bola selekcia, vieš? Že naozaj už teraz potom zaujímaš iba tých muzikantov, ktorí naozaj tie presety chcú vedieť, či už použiť takýto hal, takýto efekt alebo niečo, ako to robí. Tak ako si povedal, že všetko sa teraz momentálne digitalizuje. Ale ja by som sa aj tak napriek tomu vrátil ešte... Toto je moja voda. Áno, to už je tvoja voda. Už je opatrný. Už je opatrný. Ej. A tak to už máš, veď. Hovorí sa, že môžeš mať aj koronu, pokiaľ máš silný imunitný systém. Ale ja by som možno trošku ešte zabrdol do inej sféry trošku, ktorú sme mali s predchádzajúcim hosťom, a to je ten šport. Lebo na teba prezradím, že taktiež rád športuješ. Keď sme sa videli naposledy ešte 10 čo dozadu, tak si mi zaujímavé... Naposledy sme sa videli 3 týždne dozadu. Áno, ja, ešte. No tak dobre, ale to nehovorí v krčme, hej. Dobre, hej. Ale teraz... Ale ešte športovať, počkaj, že... Ale áno, bol som tam, no. My sme išli robiť ten náš malý eventík a ty si zrovna išiel behať a potom zbehu. A vtedy si mi aj spomínal, že si kúpil nové korčule, takže staráš sa o seba, šport je taktiež pre teba dôležitý. Počkej, povedz, čo si kúpil za korčule, lebo keď si mi to ukázal, tak jasný. Už ich aj predávam na bazoši, ale... Prečo? Lebo ma tlačia, ale kúpil som si... Ahoj, A poď, Jarko, medzi nás, poď. Jarko, poď sa posadiť, jasné, určite tomu budeš mať čo povedať. Dámy a páni, Jaroslavy! Tak kúpil som si korčule, samozrejme, aby som trošku športoval, pretože tá korona, stále sme pri tej korone, ale jednoducho tým, že to prišlo, tak mne sa aj trošku keby uľavilo
ja neviem, väčšina muzikantov to brala tragicky, ale ja na druhej strane som to bral aj trošku pozitívne, že som mal veľa času na seba, že mohol som naozaj podokončovať veľmi veľa projektov, ktoré som mal už rozrobené. Ja som s kamarátom dokončoval album 2 roky a nemali sme ho dokončený, teraz cez koronu sa mi to podarilo. Mal som problém zdravotné trošku s ramenom, tak si hovorím, že idem sa dať dokopy, začal som veľmi veľa cvičiť. A normálne som to stalo až takou dennou rutinou, že naozaj každý deň chodím cvičiť, každý deň mám nejaké workouty. A akože obliekol som si takú voľnú košelu, aby to na mne nebolo až tak vidieť, ale som celku vypracovaný. A som vyrysovaný, hej, prezliekal som, môžem potvrdiť, áno. Teda nie, neprezliekal, ale by... Asi akože cítim sa fit, hej. To je veľmi dobré. Zdravý duch, áno. Hej, a potrebujem to hlavne, lebo keď sedíte veľmi dlho, ktorí majú sedavé zamestnanie, naozaj, že keď ste v tej práci, dajme tomu 80 hodín, a ja bývam naozaj niekedy, že oveľa viac, a väčšinou to mám tak, že ja mám obrátený rytmus. Veľa ľudí nemá rado, keď chodí na obednú, ale ja som zistil, že to mám rád. Že naozaj, že ja si do obedu všetky také tie workouty a veci, čo potrebujem, si vybavím a potom okolo 12. idem do svojho štúdia a tam viem byť niekedy aj do 3. 4. noci. Čiže to je naozaj že veľmi dlhý čas, za ktorý to telo väčšinou trpí, lebo keď si tam sadneš a zrazu dostaneš nejaký nápad, tak teba vypne, ty neješ, nepiješ, nevyprázdňuješ sa, nič nerobíš, jednoducho, len tam sedíš a vieš sa dokonca že zacykliť na nejakom jednom lúpe, že ťa strašne baví a zrazu zistíš, že si tam proste pri tom 5 hodín a nič si neurobil, len stále počúvaš jeden lúp. Čiže toto, ono na jednej strane ťa to veľmi akože uspokojuje duševne, že wow, paráda, niečo sa mi podarilo, ale telo trpí. Čiže snažím sa to tak nejak vyvažovať, že aby som tam mal tú kalokagatív, že ráno si do obedu si zacvičím, aby som bol fit a potom po obede si môžem... Potom sa môže zvipovať, jasné, samozrejme, úplne vypnúť komplet. O tomto je fantastická teória Jinke z Mihály, taký rumúnsko-maďarský transferovaný vedec, ktorý v Amerike pôsobí, napísal Deep Flow, že ideál človek je, keď sa ponorí do práce tak, že prestane existovať čas a priestor. A tento flow sa práve najčastejšie deje tvorivým ľuďom, lebo zrazu si v tom a nič neexistuje. Jaro Filip to mal také. No. Podľa mňa... Poznáme to aj my, keď strihame videa, niekedy teba díky takto je. A pozrieš, no. Že wow, to je baví ťa to, vieš, akože to je to, čo ťa baví. No, ja sa dokážem, toto ja poznám, lebo ja sa dokážem na nejakom prestrihu, kde on sedí vedľa mňa, ešte takto to skúsme, nie, počkaj, ešte to, a nie, sme to, tam ten prednáč to dá ináč. A takto prejde hodina dve a potom si povieš, že počkaj, ale to iba je ten jediný strih. Najlepšie, kde to poznajú, nejde akože bežný ľudia, ten takýto flow, vieš, taký záhradkárčenie? No tam asi šport. Nie, asi šport. Šport úplne nie, lebo to, že keď ješ 6 hodinu, 3 hodinu, tak... Ale moja mamina sa vie stratiť zároveň na niekoľko hodín. Jasne. A je to zároveň taká určitá forma meditácie. A to nemáte ani takú veľkú záhradu? Ale počkaj, tá druhá je dosť veľká. Moje deti sa zase vedia stratiť aj 100 metrov štvorcových, vieš. Tak ale sú také maličky, vieš. No ale tie majú flow. Ja si zase beriem veľmi veľký príklad na deťoch, lebo tie nemajú zahltenú myseľ všetkými takými vecami, ktoré my riešime, ako bežné tie veci, ktoré máme. A ja by som niekedy chcel chalani vidieť naozaj deckám do hlavy, čo robia. Čo tam ten malý mozog, fakt akože... To sú také rýchle strihy, podľa mňa. No, je to taká špongia, no. Taká riadna špongia, ktorá všetko saje, absorbuje. A len vieš, čo sa hovorí, že dnes prišli prísť na detské ihrisko a povedať cs, mám rád deti. Jasné, šepkať na detskom ihrisku, to je zlé. Vôbec. To je zlé, to ťa vyhodia, okamžite. To áno. No ale aby som sa ešte k tebe vrátil, posledná taká nejaká téma, ktorú by som chcel načať a otvoriť a vrátiť sa teda k tomu tvojmu novému CDčku, ty si hovoril, že 2 roky to všetko trvalo komplet, než si to dal dokopy. Lebo vy v kompilácii, alebo koľko vás je vôbec? Nás je 9, ale tak. Nedá sa to nejak časovo urobiť, lebo veľa ľudí si predstavuje, že ako keby, že teraz prídeš, sadneš si a tvoríš. Ale to je strašne mylné. Väčšina kreatívnych ľudí, alebo proste umelcov, to má tak, že daj si časový úsek, že 2 roky a z toho si možno rok a pol nič nerobil. Alebo nie, že nič nerobil, ale snažil si sa niečo vytvoriť a bol si vo všetkých takých fázach rozhorčenia, že naozaj ten čas, že 90% je to, čo sa niečo pokúšaš a až tých 10% je niečo, čo naozaj reálne vytvoríš a čo naozaj, že má nejaký zmysel. On sú to vždy len také pokusy.
to má vašu, a ja napríklad teraz, jak sme vydali ten album, tak bolo to, že 2 roky alebo skoro 3 roky som na tom pracoval, ale nedalo sa tak, že každý deň prídeš a každý deň na tom pracuješ, lebo kreativita nie je proste na rozkaz, že teraz prídeš a povieš si, že teraz idem kreatívne pracovať. Chceš to robiť, ale nie vždy príde proste ten flow alebo niečo také, že aby si sa toho chytil. Čiže... Kde som bol? Vrátil som sa teraz. Tomuto by som sa vrátil. Je teórie, ktorú akože sám zastávam a aktívne na sebe akože stražím si aplikovať, a to je aktívna meditácia. To znamená, ty si zasadíš do vedomia nejakú myšlienku, kreatívny problém, ktorý sa snažíš vyriešiť, ale nerobíš tú katalýzu, akože netlačíš to cez pílu, nehrotíš to, máš to v hlave a ja tak riešim mnohé pracovné problémy, že toto musím vyriešiť. To si akože navnímam a potom idem behať s psom, alebo idem na vychádzku, alebo idem na bicykel. A potom zrazu na tom bicykli niekde pri 30 km. Aha, lebo to ma zasadím v tej hlave. To znamená, tvorivý proces není o tom, že tu a teraz si sadnem a napíšem nového Terminátora dvojku, alebo bude basic instinct. To je o tom, že vedieť pracovať so svojím vedomým povedomím. To je naozaj, ale to je na dlhé úvahy, toto, vedieť pracovať. Áno, koľko máte hodín času, ľudia? Ideme sa teraz učiť vedieť pracovať s vašim podvedomým aj vedomým. Nie, ja si myslím, že zase prichádza tá istá otázka, ktorú sme mali predtým, že čo prichádza po hosťovi číslo 2? Je to veľmi jednoduché, host číslo 3, ale ešte predtým. Jurej Žliška, ďakujeme.